tomto podcaste by som sa chcel rozprávať o jednej knihe, ktorá sa volá 4 dohody. A budem sa o nej rozprávať s mojou dobrou priateľkou Karin, ktorú tu týmto vítam. Ahoj. Ďakujem pekne, ahoj. Ja som rozmýšľal, že ako ťa predstavím. No. A ja ťa vnímam v takých 2 rovinách. No poď do toho. Ty sa venuješ trénerstvu a venuješ sa, no a teraz neviem ako to povedať, že ty máš svoj Instagramový účet a tam sa venuješ hlavne teda nejakým vareniam, receptom, typom, dávaš tam občas nejaké také svoje životné skúsenosti alebo príbehy. Nazvime to tak. Ale máš tak, alebo môj dojem je, že není to ako, nechce to byť len o tých receptoch, aj keď tých receptov je tam asi najviac. Vieš čo, ja by som to povedala, že to je taká všeho chuť, pretože naozaj tam nájdeš, ale všetko to v podstate ide zo mňa, hej, to znamená, že aký som ja človek a ide to aj z toho, že čomu sa venujem a čo ma baví. Čiže je to vlastne taká kombinácia. A keďže sa venujem trénerstvu, tak s tým je samozrejme úzko spätá strava a na základe toho vznikol ten profil, ale tak dávam tam aj kúsok seba, aby ľudia vlastne na tých sociálnych sieťach, konkrétne asi najviac naozaj, jak si povedal na tom Instagrame, spoznali mňa ako osobu, takže v podstate de facto aj tak si ten názov vymyslel ty jednoducho Karin, takže není špecifikovaný úplne, čiže je to také úplne podľa mňa rôznorodé. A to som ja vymyslel? Áno. No, ako ja viem, že som ti robil ten grafický návrh, ale tak to nejako spoločne, alebo nie to. Ja my sme tak rozmýšľali, že ako sa to môže nazývať. A ty si mi dával otázky a na základe toho si mi v podstate povedal, že nemohlo by sa to volať proste takto, že keď to chce byť v podstate v úvodzovkách hocičo. A ja som povedala, ty si brutálny. No, super, tak teraz som si spravil reklamu sama, neviem ako. No, tak to ale bolo, no. Dobre, ja ani neviem, že či je ako až také veľmi podstatné, že čomu sa ty venuješ v tomto dnešnom podcaste, ale teda, aby ľudia boli aspoň v obraze. A možno, že teda aj zaujmeš nejakých nových sledovateľov, že si ťa nájdu na tom Instagrame. No, áno, môžu pod profilom jednoducho Karin. Ty si pamätáš, keď sme sa mi prvýkrát bavili o tejto knižke? Pamätám si tú históriu tak, že ešte na začiatok možno povedať, že my sme si celkovo asi sadli ako ľudia, čiže okrem práce sme riešili aj také, že súkromné sféry. A nejak sme sa dostali presne k tejto knihe v rámci sebarozvoja a teda nejakých takých našich súkromných vecí. A ty si mi ju požičal. Ale teraz už neviem, či si ju práve ty dočítal vtedy, alebo si ju dostal ako tip na odporúčanie, to neviem vôbec, to si nespomínam. No proste dal si mi ten tip na tú knihu. No a ja som sa k nej dlho nedostala. Až si ma opäť oslovil, že teda plánuješ niečo takéto. Ja som sa veľmi potešila, lebo to bola tiež taká zhoda náhod, že ty si... Zrovna sa mi ozval v období, kedy ja som sa k nej chcela vrátiť, keďže v tom decembri mám akože možno viacej času na také, ako keby sama na seba, mám možnosť viac čítať a tak ďalej. A ja tú knihu evidujem, že chcem ju mať prečítanú. A na tvoj podnet opäť som ju dokázala mať prečítanú v audioverzii. Takže ti ďakujem. Ja ešte doplním k tomu to, že ja som tú knihu čítal relatívne dávno, asi 7-8 rokov približne. Aha, ok, to som nevedela. Je to jedna z tých kníh, ktorá ma dosť výrazne ovplyvnila, respektíve ktorá vo mne veľmi silno zarezonovala. A je to hlavne preto, že mi príde na jednej strane taká ako keby veľmi jednoduchá, že keď si to teda tak veľmi zhruba rozoberieme, tak sú tam ako keby 4 nejaké dohody alebo rady alebo pohľady na život, ale zároveň keď som si uvedomil tie súvislosti, tak mi to prišlo, že wow, ale že vlastne to má ako tie 4 dohody majú v mojom ponímaní brutálny dopad na život človeka a na jeho prežívanie. Skús povedať, ako vlastne na teba zapôsobila tá kniha, alebo ako ju ty vnímaš? No presne ako ty v podstate a ja som sa v podstate utvrdila v tých veciach, ktoré si ja tiež načítavam v mojom živote, že mi to úplne zapasovalo, celé keď som to ako keby skompletizovala tú knihu. A opäť sa mi potvrdila jedna vec, že my ľudia si vieme strašne komplikovať veci, pritom možno tá najjednoduchšia verzia
bez nejakých strachov, bez nejakých zbytočných emócií je úplne tá najsprávnejšia. Neviem, či sa vyjadrujem dostatočne dobre, ale asi rozumieš ty konkrétne, čo chcem povedať. Že tie všelijaké tie strachy, všelijaké tie veci, ktoré nám dávajú už v podstate od malinkatého malinka, tak sa to niekde v tej pamäti všetko nejak nahromaďuje a z toho vlastne sa nás snaží niekto niekam vytvoriť a pritom strácame hodnotu samého seba. Že kde sme my v tom celom. Nie sú to len tie strachy, ale niekedy možno, že neutrálne vyznievajúce presvedčenia. Hej? Že nejaké presvedčenia alebo nejaké dogmy alebo proste niečo, čo bolo povedané a čo sme si vlastne zobrali za svoje, či už chtiac alebo nechtiac, ale väčšinou v podstate nejak nechtiac, lebo nám to bolo povedané alebo lebo nám to bolo možno, že prizvukované alebo tak. Tak, že sú to také tie programy, ktoré v nás zostali a niekde som čítal také nejaké, a počul veľmi pekné prirovnanie, že ono možno, že v danej chvíli alebo v danej situácii, keď si niečo prežívala a že ono to vtedy ako keby mohlo byť platné alebo mohlo to mať ako keby nejaký zmysel, to nejaké presvedčenie, čo ti bolo povedané a čo si ako vzala za svoje. Ale to zase neznamená, že to presvedčenie bude platiť úplne vo všetkých, či už rovnakých alebo podobných situáciách, ktoré sú tej prvotnej. Hej? Čiže veľakrát je to tak, že vtedy to možno, že aj mohlo fungovať a mohlo to byť ako keby aj fajn. A efektívne. Áno, ale tým, že však sa proste meníme, posúvame, okolnosti sa menia tak jednoducho, tak zrazu... Že čo platilo proste predtým, neplatí už teraz. Tak a zrazu to, čo bolo ako keby v tom jednom momente na užitok, tak už je ako keby viacej na škodu. Hej, no to je jeden uhol pohľadu, ja to vidím trošku tak, že možno, že v tejto dobe, práve tým, že sa tá doba posúva, je tých možností podľa mňa ďaleko viac, jak bolo predtým. Aj tá osveta v rámci seba rozvoja a takýchto vecí je stále viac podľa mňa ako bola predtým. Čiže možno aj z toho to vyplýva, že vtedy nebolo dostatok informácií na to, aby si to vedel ako keby aplikovať vo svojom živote. Že neviem, či chápeš úplne, jak to myslím, ale že tí ľudia sa nemali možnosť tomu svojmu seba rozvoju, že to zobrali tak jednoducho. Jak ich to navigovalo, tak to dali. Bez nejakého, nemyslím to v zlom, naopak to v najlepšom slova zmysle, lebo si myslím, že robili podľa najlepšieho vedomia a svedomia, ale nemali dostatok informácií na to, že veci môžu byť aj inak. Áno, jednak to máš pravdu a potom asi aj to, že veľa z tých vecí vlastne, keďže vzniklo v období detstva alebo dospievania, tak vtedy ako keby myslím, že ten človečik, to dieťa alebo nejaký tínedžer, tak ešte nemá ako keby takú schopnosť s tým nejak narábať, že to proste len príjme, ako to príde a či chce, či nechce, tak mu to potom alebo zostane v tom vedomí, alebo ešte čo je možno horšie, prepadne sa to do podvedomia a potom ešte horšie sa k tomu dohrabáva, alebo ešte horšie sa s tým robí. Čiže človek v 40-ke napríklad, keď sa s niečím stretne, tak predsa už vie to uchytiť nejak, vie sa s tým vyrovnať, vie si to možno, že v tej hlave nechať prejsť, že aj keď trebárs mu to spraviť nejakú emóciu, ale vieš to ľahšie spracovať, ako keď si nejaké dieťa. Z môjho pohľadu, keď sa pozriem späť, ja som jednoducho nemal kapacitu na to nejak ako keby v sebe vyriešiť ten, či už nejaký problém, alebo niečo, nejaké, neviem, ty ako toto vnímaš? No nemáš dostatok skúsenosti s tým so sebou tak pracovať a tých životných situácií nemáš toľko prežitých, čiže podľa mňa to je aj o tom. A z hodou okolností musím spomenúť nášho majiteľa fitka, ktorý mi povedal, že by som chcel mať 16, alebo taký nejak proste mladý vek, on je môj rovesník. A hovorím, že ja by som nechcela mať, pretože že nebyť tých skúseností a všetkých tých vecí, ktoré sa mi do tej 40-ky stáli, nie som není tu. Tak vyformovaná a kvázi ako keby najlepšou formou, čím ďalej, tým viac, však samozrejme na tom pracujem, samej seba, akože verzii. Hej. Tak vieš, že potom sa ešte hovorí, že mať 16, ale s rozumom 40-tníka. Ale že to vždycky nejde, hej? To je taký oxymoron. Nie, naozaj, musíš si podľa mňa tie veci odžiť
aby si pochopil. A všetky tie situácie životné, ktoré sa ti dejú, či už bavíme sa o dobrých alebo zlých, sa ti dejú na to, aby si podľa mňa niečo pochopil. Beriem život proste tak, že naozaj, že život je jedna veľká lekcia a niečomu ťa nasmeruje. A ďalšie, čo sa učím, a sa mi to zase v tejto knižke potvrdilo, že ja dôverujem tomu životu, že všetko je to tak najlepšie, ako sa práve v tom danom okamihu deje. To je pre super. Niečo. To je super postoj, to sa mi páči. Poďme k tej prvej dohode, ktorá znie: neprevinujte sa slovom. Vieš, ako som to pochopila ja? Pre mňa to znamená to, že niekedy slovom vieš ubližiť viacej alebo urobiť niečo s človekom a ho raniť napríklad. Vieš, že to slovo, ktoré ty dávaš, by si mal ako keby veľmi rozmyslieť, aj keď niekedy to samozrejme nie je úplne možné a funguje to trošku v praxi inak. Ale rozmyslieť, že čo dávaš von z úst na to, aby si, dajme tomu, lebo to slovo dokáže veľmi ublížiť. A závisí, s kým máš dočinenia, to je zase základná vec, čo ja sa snažím v živote pochopiť, že keď s niekým vediem rozhovor, že s kým mám dočinenia, aby som potom ja vedela na to reagovať. A to slovo naozaj vie strašne ako keby ťa dodžubať. Ja použijem taký výraz, hej, že keď ti budú proste hovoriť, že si proste škaredý, neviem jaký, tak a budú čím ďalej asi nejaká možno, že slabšia osobnosť, alebo to dieťa, ktoré to ešte nemá úplne vyfiltrované, nevie s tými informáciami pracovať, tak tomu uverí. Slovo má veľkú moc, má veľkú silu. Tak. Keď sa môžem opýtať tebe, čo z toho vyplynulo z tej prvej dohody? Že ty si to tiež takto obdobne pochopil ako ja? V podstate, že to slovo dokáže... Ty si povedala ten príklad toho, že vlastne ako slovo môže ublížiť. Spomenieme aj to, že slovo okrem toho, že môže ublížiť, tak vlastne môže naopak aj veľmi pomôcť. Respektíve má aj v sebe tú pozitívnu moc. Slovo je ako keby nejaký nástroj, pomôcka a každý nástroj je neutrálna jeho konotácia, alebo že či je dobrý alebo zlý. To máš podobné ako oheň, hej? Dobrý sluha, zlý pán. Áno. Ale to máš vlastne asi so všetkými nástrojmi alebo s väčšinou vecí, že jednoducho závisí od kontextu a že všetko sa dá aj zneužiť, ale aj veľmi, veľmi krásne využiť. Čiže presne takto je to aj so slovom, že s tým slovom vieš robiť aj zázraky, ale vieš s ním spraviť v podstate aj úplné peklo. Dobre, a napríklad nezamyslel si sa nad tým, lebo keď toto skončila mi tá prvá časť presne práve o tomto slove, že potom ako s tými ľuďmi rozprávať, že aby si neurobil presne, že ani ten, jak sa hovorí, ten oheň, že bude proste zlý, ale ani že dobrý, že nejakú strednú cestu. Toto je veľmi dobrá otázka. Ja som sa na tým totálne zamyslela. Vieš čo, keď mi to teraz takto hovoríš, tak mne prvá vec, čo napadla, že asi najviac by v tomto mohla prísť na pomoc intuícia alebo nejaká empatia. Že snažiť sa vždy vnímať, s kým sa rozprávaš, za akých okolností, v akých súvislostiach. A ja viem, že asi na to nie je jednoduchý ani univerzálny recept, ale proste o nejakej tej primeranosti, hej, že niekedy vieš, že môže ti aj trebárs uletieť jazyk a môžeš si, dajme tomu, zanadávať, alebo že môžeš byť možno, že trochu hrubšia, drsnejšia, ale vieš, alebo teda je aspoň vyšší predpoklad, že to napríklad nespôsobí niečo zlé. Hej? Ale zase napríklad niekedy tie slová je lepšie vážiť. Že či môžeš ísť do niečoho drsnejšieho napríklad, alebo byť prostoreký. Čiže ako nemám na to jednoduchý ani univerzálny recept, ale podľa mňa je to ako fakt o vnímaní tej konkrétnej situácie, tých konkrétnych ľudí, a o zapojení aj intuície, aj empatie. Čiže nejak celé to vyhodnotiť, tú situáciu a na základe toho reagovať. Ja neviem, že či... Teda ja sa to aspoň tak snažím robiť. Nehovorím, určite nie, že vždy mi to ide, hej. To je iná vec, ale
dáva ti to ako keby zmysel? Alebo... Dáva to úplnú logiku, keď sa nad tým takto zamyslím, lebo ja som napríklad na to nedošla na tú úplnú odpoveď, keď som sa nad tým zamyslela, ale asi áno, závisí od situácie, s kým, či ti na tom človeku záleží, ako veľmi, ako on reaguje v tej danej situácii, čo to je za človeka. Vieš, že to je asi fakt dosť komplikovaná otázka, ale ty si to podľa mňa povedal veľmi dobre, že treba to ako keby nejak vyhodnotiť a potom na základe toho reagovať. Takže podľa mňa úplne super. Asi na počiatku je zrejme myšlienka alebo nejaké vnúknutie, potom obvykle to sa pretaví v nejaké slovo, hej, alebo teda tú myšlienku vyslovíš, alebo možno, že napíšeš, ale keď aj napísané, aj to je slovo. No a na základe toho, potom ako keby z toho môže prejsť k nejakým činom. Máš nejakú postupnosť. Áno, rozumiem. Hej? Hej. A to slovo síce nie je na začiatku, ale je už ešte aj tá myšlienka, alebo to vnúknutie je predsa len také ako keby, že vo vnútri väčšinou toho človeka. Že tou myšlienkou až tak tých druhých neovplyvňuješ, ale už keď to prejde do formy toho slova, tak už zrazu sa to stáva niečím, čo interaguje aj s tými ostatnými. Čiže vlastne už je to niečo, čím tých iných môžeš nejakým spôsobom ovplyvniť, či už dobrom alebo v zlom. Áno, tak áno, zase sme pri tom, že teda to slovo má naozaj veľkú váhu, ale je akože super, keď som sa toto ako keby dočítala, že som začala úplne rozmýšľať tak, že dávam veľký pozor na to, komu čo poviem a že či napríklad mu ublížim alebo či ho viac motivujem. A hlavne pri tom tréningu napríklad s tými mojimi klientmi, tak tam sa to snažím totálne teraz aplikovať, i keď aj v súkromnom živote nebudem klamať, že ako s tým slovom narábať tak, aby to malo tú správnu, nechcem výpovednú hodnotu, alebo aby to malo ten správny význam. Aby to proste zapasovalo. Áno, aby vlastne ten zámer sa správne naplnil. Áno, že keď niečo začnem napríklad hovoriť klientovi, tak sledujem, že čo to s ním robí. Vieš, tá emócia napríklad, že či skôr nabudí hore, alebo tým opačným smerom. A podľa toho sa snažím to robiť. Ale je to ináč veľmi ťažké, fakt. Akože lebo to je vlastne podľa mňa totálne nejak tréning. Takže vlastne s naplňaním tejto dohody si možno, že celkom tak ako pokročila, že nemáš v tom... No a budem si robiť uvedomelejšie. Ešte o to viac po prečítaní tejto knihy, tam pre počúvanie, lebo to bolo v audioverzii. Takže čítanie to nebolo. No ja by som ešte dodala, že presne mi z toho ešte vyplynulo, to mám zase ja tak navnímané, z toho prvého kvázi napočúvania v rámci tejto dohody, že náš mozog funguje ako taký počítač. Vieš, čím viac ho prehlcuješ nejakými informáciami a dávaš mu veľa ako keby a nevieš s tým robiť, tak potom sa z toho stane ako keby vírus a je zmetený. Alebo niečo ako preplnený telefón, že je spomalený. Alebo spomalený. V tom náročnom slova zmysle to myslím, pretože naozaj filtrujme veci tak, keď sa navnímame sami seba, aby to bolo pre našu najväčšej pohode a nemali z toho zmetok. A hlavne z tých vecí, ktoré sa v živote dejú, z toho všetko nezblázniť a nejak si ako keby upratať tie myšlienky, lebo vieš, ak sa hovorí, že keď máš doma bordel, tak si treba upratať. A keď máš v hlave bordel, tak si treba tiež upratať, lebo vznikne chaos. A ako si upratať v hlave? Ako si upratať v hlave? Neviem, no ja to robím tak, že skúšam si hovoriť najhoršiu možnú variantu, ktorá sa môže v tom daný okamih stať. Napríklad. Vieš, že či to je pre mňa ohrozujúce, alebo o čo vlastne prichádzam, aj keď napríklad s ľuďmi, alebo tak, neviem, či chápeš, čo chcem povedať, ale že musel by si mi konkretizovať tú, no proste upratať si to tak, aby som ja bola v pohode. Navnímam samu seba tak, aby som nemala vlastne tie také, že tie krče, alebo nepríjemný pocit v bruchu, alebo proste, aby mi proste bolo fajn. To je niečo také, že treba niečo sa udialo, alebo niečo ste si, ja neviem, povedali a teraz akože ty nad tým ešte to máš v hlave a rozmýšľaš a že nie si s tým OK, alebo niečo v tom zmysle, alebo... No, že ako veľmi mi to ubližuje.
tá informácia. Aha, informácia alebo situácia. Alebo situácia, no, tak by som to povedala. Lebo že tiež mám nejaké pocity a trošku sa tak aj chránim pred tým, aby to nebolo pre mňa bolestivé, natoľko, aby to bolo seba deštručné. Nebolo, hej. Tak. Lebo keď sa dostanem do psychickej nepohody, tak už potom je problém. Vieš, lebo to už potom všetko ti nejde. Vieš, to je o tých energiách, že keď ty urobíš, že si povieš, ja neviem, poviem ti situáciu, že príklad, nedaj Bože, ti zomre rodič. A teraz čo? Teraz sú vlastne ako, čo je teda aj moja skúsenosť, keďže v 17 mi zomrela mamina, tak teraz môžeš sa z toho všetkého zrútiť a môže sa ti zrútiť celý svet a môžeš mať pocit, že sa ti deje najhoršia vec na svete a už nič horšie sa nedieje. Alebo si to môžeš otočiť tak, že dobre, pre niečo, príklad ja to mám tak, pre niečo som tu zostala, pre niečo ma tu tak skoro nechala a musím, a chcem a baví ma s tým životom ako keby dealovať a riešiť, že tie situácie a vlastne pozorovať, čo všetko ako keby dá. Vieš, čo myslím? Že kam ma to môže dostať? Že čo ešte ty máš pre mňa pripravené moje zlatočky, aby som zvládla? Nadviažem na toto, čo si povedala, že vlastne ty si hľadala ten spôsob, ako to prijať, ako sa s tým vyrovnať a zároveň ako nájsť motiváciu do života. Hej? Áno, ale tak tiež to trvalo. Akože, áno, zjednodušenie a vyzerá to, že to človek dá na prvú, ale nebolo to samozrejme na prvú, lebo tak nejaké emócie strebávaš a hlavne teda to je to, čo sme sa bavili vlastne na začiatku, že čím si mladší, tak tým viac si z toho zmetený, lebo nevieš. Hej, dneska už viem a minimálne som z toho robila tak, aby to vyhovovalo mne a nemala z toho ako keby nejakú doživotnú traumu a neposúvalo ma to niekde down. Ale to sú, okrem tej smrti, čo sme teraz spomínali, ten najsmutnejší prípad sú aj rozchody. Vieš, aj s tým veľa ľudí, ako keby, čo si všímam, neúplne vie pracovať. Áno, určite jasné, pretože je to veľmi silná vec a je to veľká zmena. Hej, ale zase je na tebe, to je jasné, že to musí nejak preboleť, nejaký čas to potrebuje, to sa o tom samozrejme nebavme, ale že čo s tou informáciou spravíš? Niekoho to môže poškodiť tak v úvodzovkách, že má traumu na celý život. Niekto potrebuje hneď partnera, ktorý, vieš, že volám to výmena kus za kus. Že len aby nebol sám, zase tie strachy, alebo proste potrebuje niekoho mať. Alebo potom sú takí, čo dostanú, majú len ten proste strach z toho, že čo teraz kokšo bude. Vieš, že čo sa teraz bude diať, keď sa rozídem. Zrúti sa mi svet? No nezrúti, zatiaľ stále funguje, zatiaľ sa to stále točí, zatiaľ ráno je stále slnko. Vieš čo, k tomuto ešte jedna vec mi napadá a už potom teda môžeme prejsť k ďalšej kapitole. Že či to častokrát nie je o tom, že je také ťažké nájsť nadhľad, trochu povystúpiť nad tie emócie, ktoré proste človeka pohltia. Ale ja napríklad tiež mi možno, že nápadne zo pár nejakých takých situácií, kedy viem, že jednoducho akože ma to prevalcovalo a aj keď som si v tej chvíli hovoril, že ale dobre, OK, však akože poďme ďalej, neber si to tak osobne, neprežívaj to tak. Jednoducho to ako keby istý čas nefungovalo. Hej? Ale mal som aspoň to nastavenie, že dobre. No dobre, ale pracoval si s tým, to je tá otázka. Hej, že vedel si, že napríklad toto je problém, teraz si povedal, že poďme ďalej a tak ďalej, teraz to vlastne popísal. Ale to nevieš podľa mňa urobiť takto, že zo dňa na deň, to asi nespravíš. Ale to musíš robiť vedome proste. Tak je, keď niekto chce zmeniť postavu a vie, že nemal by som jesť tie rožky toľko, nemal by som jesť tých sladkostí toľko, nemal by som. Ale musí vedome s tým celým pracovať, s tou celou situáciou a niečo pre to urobiť. A to pre mňa v tomto ponímaní niečo pre to urobiť je vedome naprogramovať ten mozog tak. Nastaviť sa, nastavenie tej mysle alebo toho fokusu. Tak, presne tak, že nafokusovať sa tým smerom, že dobre bude, je toto na figu, dajme tomu situácia, ale dobre. Áno, ono to aj tak, ako keby, aj to tak bolo, aj som to tak vnímal, že OK, áno, viem, že to prejde a proste áno, nechcem to tak prežívať, ale prežíval som to tak, ale na druhej strane som si hovoril, no dobre, tak proste len to musí nejako prejsť, bude to možno, že trvať
2 hodiny, bude to možno trvať 2 dní, ale ako nič netrvá večne, ani žiadne trápenie. Pokiaľ by si tým nič nerobil. Áno, pokiaľ v tom človek nechce zostať, to je pravda. Takže možno, že je to ako keby len také naštartovanie toho procesu, že OK, veď dobre, tak proste tie emócie ma prevalcovali. Ale tak prevalcovali, neviem, no však tak došla emócia, ktorá je podľa mňa v poriadku, lebo prečo by si mal držať nejaké emócie a potom je na tebe, čo s tou emóciou spravíš. Áno, ale napríklad toto bol taký prípad, že jednoducho ako keby stále som to mal v tej hlave. To prežívanie, ako keby som si to stále tak prehrával dookola, opakoval, aj keď som si hovoril, že ale dobre, stačí, už sa tým nezaoberaj. Ale aj tak bolo to ako jedna z mála vecí, veľa vecí proste mňa sa nejak ako keby nedotkne, alebo berem to tak akože ľavou zadnou, ale táto ma tak schňapila, že proste, že ma držala, hej? Čiže, a toto môže mať... Prečo? Vieš, prečo ťa držala? No, v tej chvíli som to nevedel a potom som to neskôr sa snažil riešiť a ono to má asi súvisť s niečím odžitým v detstve, s nejakou situáciou, ku ktorej som sa potom vrátil a som sa s ňou nejakým spôsobom snažil vysporiadať. Ináč halúzie, koľko vecí, prepáč, že ti skáčem do reči, je z toho detstva, že? Že keď zájdeš takto proste spätne, že taký reverz, že... No ja mám pocit, že 99% vecí je z detstva. Minimálne, no a presne. A to je vlastne to, že keď si to vieš ako keby spojiť, že toto môže súvisieť s tým, tak ti to možno dá logiku a potom s tým pádom možno to lepšie spracuješ a vieš s tým pracovať lepšie, tak? Keď sa mi niečo udeje, čo ma emočne napríklad fakt, že schňapne alebo rozhodí alebo že to so mnou nejakým spôsobom zamáva, tak áno, snažím sa to treba zanalizovať alebo snažím sa nad tým aj trochu popremýšľať, možno, že trošku neskôr, ako keby už potom, že ex post. Nechať si to tak prechádzať, že OK, prečo sa to stalo, prečo ma táto situácia vyhodila z miery, že čo je za tým. Neviem, do akej miery sa mi to darí, do akej nie, ale možno, že ako takým indikátorom by mohlo byť to, že či sa ti nejak taká podobná situácia opakuje. Tak, a to si veľmi pekne povedal, nadviažem na to, že aspoň v mojom živote sa to tak deje, že ti opakuje situácie dovtedy, kým s tým nevieš pracovať. Aj na ti to bude dávať. Netušíš vlastne ako, lebo to vyzerá to ako náhoda, ale není to náhoda. Verím tomu proste, tak mi to vychádza aspoň z môjho života. O ďalšej zo 4 dohôd sa budeme rozprávať v budúcom podcaste.